No dobehli sme. Akurát na boarding. Sme tu? No ahojte. Takže dnes začíname. Sme v Porto Moniz a začíname, ako obvykle sa takéto veci začínajú, takou trochu smiešnou a trochu smutnou príhodou. A tá spočíva v tom, že síce máme čo jesť, berieme si so sebou na prechod teda jedlo, ktoré sme si chceli uvariť. Máme aj varný systém, ale čo sa stalo je, že vlastne my nemáme plynovú kartušu. Takže môžeme si len predstavovať, ako varíme. Dúfam, že sa to nejak po ceste vyrieši, alebo tak, lebo mimo toho máme pár tyčiniek a orechov, takže čo by nie. Tak uvidíme. Neujdeš. Odtiaľ sme prišli z Porto Moniz, najprv sme vyšlapali hore, potom zišli do Ribeira da Janela a teraz zase šlapeme a ešte nastúpame nejakých 1000 výškových a sme na Fanale, tam sa bude táboriť. To je nádhera. Tam niekde vzadu je more, pokiaľ sa driapeme. Máme asi dnešných polovičných z 1100 nastúpaných polovic. Ribeira da Janela.
Leváda duš cedruš. Je ale z veľkej časti zavretá. Tam bol nejaký zosun. Takže ideme, pokiaľ sa bude dať. Potom ideme na cestu do Fanalu. Fanal. Za chvíľočku. Krásne ránečko z Fanalu. My sme si dnes privstali, máme tu aj o hodinu menej, aby sme stihli ocenka Fanalu, čo sa teda úspešne podarilo. A včera bol úplne čarovný deň, plný rôznych, zase zaujímavých a jeden aj taký zaujímavo parádno smutný dážďok zase zastal. Tak počúvajte. Včera to bolo super, vyrazili sme z Porto Moniz, nastúpali asi, ja neviem, 600-700, zišli do Žanely a odtiaľ ďalších 1200 na Fanal, kde sme teda večer asi o 7. o 8. prišli, o 7. skôr. Najedli sme sa, bolo tam kopec ľudí a pár z tých ľudí bolo nemeckých trekerov, ktorí nám teda dali svoju kartušu. Variť, lebo oni dneska končia, išli z opačnej strany ostrova, takže všetko bolo úplne magické. Až do chvíle, keď sme išli spať. Nafúkal som si karimatku, dal som ju na tivek a čo sa stalo s karimatkou? Rána ako hovado a praskla. Ale praskla horšie, ako keby praskla, že je tam diera, pretože tam diera není. Praskli vnútorné membrány, takže na polovici úseku karimatky je takáto jedna gigantická bobula, na ktorej sa nedá spať samozrejme, lebo by bolo, keby sa človek oprel o stoličku alebo čo. A tá zvyšná časť, na ktorej sa dá trochu ležať, má asi 70 cm, takže vyspal som sa totálne fantasticky, ale to proste k tomu asi patrí. Vyriešiť. Máme také kroky, ktoré sme vymysleli. Prvá je, že dneska potiahneme asi 24-26 km na Enkumeadu. Tam je hotel s reštikou, takže tam sa budeme pokúšať ako dneska zohnať rezerváciu. My sme mohli teda pokračovať, to trochu ďalej ako sme chceli. Ale každopádne nebudem musieť použiť karimatku. A môj druhý tip, ako by sa dala situácia zlepšiť naša, konkrétne moja, je tá, že týmto oslovujem a ty Maťa, prosím vás, keď ste vo Funšale, zajtra je pondelok, otvoria Decathlon, čo? Neskočili by ste tam hociakú penovku za pár kačiek, a keby sa sem nejako podali dopraviť niekde po ceste, tak by to bolo úplne nádherné by to bolo ako tento krásny ocenka. No. Takže Mirka sa mi smeje trochu, ale to sa nesmeje zo škodoradosti, ale z takej proste, že páči sa aj výlet strašne, čo Vieri? No, tak pokračujeme ďalej, dnes nás čaká asi cez 12 hodín niečo málo čistého času. Tak držte palce, nastúpame asi 3000 výškových, čo je dosť, ale my sme postrielaní vlci, takže to dáme.
No tak to bol ten pôvodný plán, ale teraz máme nový, kvôli karimatke. Tak pošlem nejaké včerajšie fotky. Áno, to už som to ukazoval, ale ešte raz. Takéto panorámy sú vlastne celý čas. A tamto vzadu inak, neviem, či je to vidieť, tuto hore, tam je Peak of Uivu, tam by sme chceli sa zajtra dostať, to je najvyšší bod ostrova, 1860 alebo koľko. A potom už to bude také viac klesania ako stúpania. Budeme v polovici asi. Takže za 4-5 dní, možno 3, možno neviem koľko, ako vám to bude šlapať, tak to dáme. No, ideme rovno. Stadiaľto z hora. Z Paldusera sme zišli týmto kaňonom tam. Tu. Aby sme vlastne išli tadiaľto hore a hej tým kaňonom niekde do oblakov zase. Takže topka. Levátka z hôr. To je skoro 90 stupňov. Ahoj. Tuto je dole jedna rieka. Tamto je druhá. Tam sa niekde spájajú. A je to takýto, ja neviem koľko to je, 70 stupňov po schodoch. S takýmito lanami obtiahnuté. Mali by sme to za nejaké 2-3 hodiny ešte vyšlapať. Je to úplne, že ukážkové. Fú, niekde tam dole. Odtiaľ ideme oproti. Už je to mle vrch, ale no, naklesali sme, ja neviem, okolo 1000 dole. A teraz stúpame už hodinku, ešte nejakú hodinku a pol. Hore budeme niekde. Teraz sme 800 metrov nad morom, máme byť 1400. Ja teda neviem, či to bude vidieť na videu, ale dole je tak 300 metrov, 250, že 90 stupňov. A my ideme tam hore, dole, zase hore a ideme až tam hore. Pomedzi stromy, počkajte, aha, teraz to uvidíme. Tamto
Tam ideme. Pozor, je tam leváda pod tým. Tak, toto je paráda. São Vincent. Odtiaľ sme zišli. Tam vzadu, tam budeme pozajtra, Pico Ariel. A pred ním Pico Huju.
je mega dlhá levanda. Týchto posledných 100 metrov to je najkrajší pohľad na celom svete. Ideme z hora, ale už finále. Finále! Dobré ránečko, sviatočné, pondelkové. Neviem, kedy sa mi podarí nahrať toto video, lebo není signál. Pôjdeme takou dolinou do sedla Encumeada. Tam nám začne teda stúpanie na najvyšší vrch, ktorý dnes chceme spraviť, Piku Juivu. A je to síce úplne v pohode vzdialenosť do 12 km, ale za to je to 2000 výškových po takých schodoch viac menej. Takže takýchto. No, tak nejak by sme to za nejakých 7-8 hodín aj s obedom niekde mohli dať. Včera úplne hrdinský deň, niečo cez 26 km. Večer sme prišli až o 7:30 pod Encumeadu, ale stihli sme večeru, čo je teda fajn. Nemusel som spať na tej karimatke zničenej, čo je tiež fajn. A úplne parádna cesta. Pošlem nejaké fotky. Prechádzali sme asi, neviem, či sú to 2 najdlhšie tunely levádové na ostrove, ale teda jeden mal viac ako kilometr, takže úplne fantastické. A tie stúpania boli masakrálne. Ale teda, dobre sme to zvládli, aj v celkom dobrom čase, na to, že sa teda menil plán, takže fantastické. Inak, keď dnes dáme to Juivu, tak je to vlastne o 2 dní skôr, ako bolo v pláne, čo je úplne heroický výkon. Tak. Dneska schody a zase schody. Wow. Sme v takom miernom stúpaní. Dobre. Sme v oblakoch.
presne. Idem si dať horčičku a pivko. Dobré ránečko spod Picaruiva, tam najvyššieho bodu Madeiry. Včera okolo 3. Ďakujem krásne, ďakujem. Som dostal takéto parádne raňajky, kde teda sme sa dostali asi o 3. Trošku náročnejšia etapa. Spali sme tuto na tejto horskej kate, kde nás spalo asi 15. Bola veľká zábava, je to taká partička. Asi 10-12 českých kamarátov so sprievočičkou, takže išli sme spať pomerne neskoro, ale videl som snáď najkrajší západ a východ slnka. Dneska Pico Arieiro a uvidíme, kam sa nám podarí teda dostať, takže držte palce.